Čaute, a ty to čo robíš? No ja som dnes poznala Emu. To predstieranie by som prirovnala k svojmu ex. Nudné a nič moc. Myslela som tým Borisa. Chlípete tu niekto, alebo mláskate? Aj torta bola sexy, ako Ema. Babi nezvyknú hneď také veci robiť, keď to myslia vážne iba vtedy. Bez servítky. Dnes o 17.50 na Jojke.